Priatelia, toto bola naša dnešná hudobná hostka, fantastická Monika Kandráčová, pre ktorú je dnešný deň naozaj výnimočný. Prečo? To sa dozviete už o chvíľu. A dnešná Regina je opäť bohato vyskladaná na rôznorodé témy. A Neslabší. je skvelé, že aj takéto príbehy sa konajú a môžu vlastne odprezentovať na školách, ale poďme aj k plesovej sezóne, ktorá je v plnom prúde a na Šariši v sobotu Prešovčania vymenili plesové roby za kroje. Historickú sálu prešovského PKO Čierny orol zaplnili krojovaní hostia z rôznych kútov Slovenska už po 8 krát. Kto vie, ako by hodnotili takéto slovenské kroje na týždni svetovej módy v Číne, odkiaľ sa nedávno vrátili naše dve hostky, Lenka Suchová a Andrea Tatarková. Dámy, vítajte u nás v štúdiu. Mediálnu prácu, takže budeme si samozrejme týkať. Aký majú módni tvorcovia vo svete vzťah k takýmto tradičným odevom? Možno aj v tej Číne. Boli tam takéto tradičné odevy? Taký ten náš folklór, alebo sledujú to, alebo ani sa k tomu nevyjadrovali? Ak teda môžem povedať. Modelky. A aj táto kolekcia sa vlastne predstavila v Číne. Predstavme aj módnych návrhárov, ktorí tam boli. Lenka? Tak tento model je zo značky Velgut, zo srdca Slovenska z Liptova. A veľká výhoda popelínovej linie spočíva v tom, že všetky modely a látka je nezávadná a certifikovaná, čo je dnes veľmi vzácne. Druhý model je hačkovaný, ktorý spomíname. Áno, je to od Olgy Príbek a je to všetko ručná práca. Nech sa páči. Ukážme. Takýto model aj trvá asi veľmi dlho vytvoriť. Aké boli reakcie práve na túto kolekciu? Hačkovaná kolekcia sa stretla s výnimočne veľkým ohlasom, pretože tie handmade veci... Ty sa v tomto modnom podujatí pohybuješ v Číne už 12. rok. Aká je tvoja úloha? Prekvapiť alebo zaujať? Alebo niečo sa tam posúva, mení? No napríklad ja si každý rok, keď odchádzam Módy, tak naozaj tá Čína je takou dominantou v módnom svete? Alebo prečo práve tá Čína? Ako si to máme my, laici, predstaviť? No tak Harbin si dal tak za svoje, že chcú vybudovať mesto Harbin za druhý Paríž. To znamená, že Harbin by mal byť A je naozaj skvelé zmeniť prostredie, vycestovať, ak nám to možnosti dovolia a hlavne v týchto zimných dňoch. To je jedno, že či sa presuniete do tepla alebo do zimy, ale už len tá zmena prostredia nám dokáže tak psychicky pomôcť, pretože mnohí bojujeme s tým, že zima je naozaj taká veľmi chladná, pochmúrna a potom aj máme náskok na depresie. Zisťovali sme, ako toto obdobie zvládajú Košičania. A to, čo s nami robí chladné, zimné a tmavé obdobie, ale aj to, ako sa s tým vysporiadať cez zariadenie interiéru, nám už povedia dve skutočne na slovo vzaté odborníčky. V štúdiu vítame detskú psychiatričku Terezu. Od Košičanov tam je tá zima v podstate naozaj pomerne nepríjemným nepriateľom. Každý to samozrejme vnímame trochu ináč. Nachádzame, pani Gnácová, ako to vnímate vy? Ako toto obdobie vy prežívate ako modnodizajnérka? Toho človeka. Takže napríklad to je jedna z veľa vecí, ktoré sa dajú spraviť. Vytvoriť si taký teplý priestor domova. A mňa by zaujímalo, aká je taká tá spätná väzba potom od tých klientov, ktorú dostávate, že naozaj sa cítia tak šťastnejšie, že keď si urobia tie zmeny, tak potom prídu a keď sa s nimi rozprávate, že sú takí spokojnejší, takí nabitejší energiou. Myslím si, že áno. Máme tú spätnú väzbu určite. A hlavne keď sa... V prípade už naozaj vyhľadať psychologickú alebo psychiatrickú pomoc, kedy vieme, že ide už o ten náznak depresie. No keď viac oddychovať, predsa len nie vždy sa dá vyjsť vonku, keď máme chodníky také, ako máme. Takže človek si zvolí takúto ľahšiu cestu. Musia si zaobstarať psa, aby museli chodiť pravidelne venčiť. Aj to je spôsob, áno. Dámy, ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas a prepojili tieto naozaj veľmi zaujímavé témy. Ďakujeme. Ďakujeme. A duševné zdravie, ako už sme aj spomínali, výrazne ovplyvňuje šport, pohyb a priestor naň ponúka aj nová bežkárska trať na Kopanec. A tá je nenáročná, vhodná aj pre začiatočníkov, no a k tomu nás prevedie naozaj prekrásnym kútom slovenského raja. Stopy po bežkách čoskoro zmiznú, ale stopy minulosti vieme zachovať natrvalo. A priznajme si, v súčasnosti dávajú veci do pohybu najmä nové technológie či umelá inteligencia, no a práve tie využil pri úprave fotografií z Kežmarského archívu, alebo teda z archívu Kežmarského múzea Michal Podolák. Výsledok si môžete pozrieť na zaujímavej výstave, ktorú nazvali Kežmarské paralely, minulosť a súčasnosť vo fotografii.
Dnes v Regine hovoríme aj o svetových úspechoch a teda opomenúť nemôžeme Košickú univerzitu, Technickú univerzitu v Košiciach, jej fakultu baníctva, ekológie, riadenia a geotechnológií, pretože vo svetovom uznávanom šanghajskom rebríčku univerzita sa umiestnila v prvej stovke. Jej životným krédom je žiť nohami na zemi, s rukami pri práci a mysľou pri Bohu. Celý jej život sprevádza spev ľudových a duchovných piesní. Speváčka so zvonivo čistým hlasom dnes oslávi okrúhle jubileum. A to oslávenkyňou je Monika Kandráčová. Kandráčová, vy ste prijali pozvanie v deň svojich narodenín k jubilejnej 70-ke. V rámci celého tímu televíznej Reginy by sme vám radi zablahoželali a spríjemnili vám tento narodeninový deň. Osladili život. Aj takouto tortou, takže želáme vám všetko najlepšie, hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, že ste prišli k nám do Reginy práve dnes. Veľmi rada. Ja vás aj vyboskávam, všetko len to najlepšie. Ďakujem pekne. Ďakujem. Kytičku vám zatiaľ odložím a potom vám ju... My sme si povedali, že nebudete nás len vyhostiť, pretože upiekli ste takéto, ako ste to nazvali, nie sú to šišky, ale... Kreple, ale sú to šišky v preklade, tak preto sme vám pripravili aj takúto tortu. Vy ste si pozreli z nášho štúdia tento príspevok o vašom živote. Aké sú tie prvé momenty, ktoré vám naskakovali, keď ste tam to pozerali, lebo už som videla, že slzy v očiach máte. Absolútne súhlasíme. Zapisujete si niektoré piesne, lebo mnohé sa aj nezachovávajú už potom a možno aj pre ďalšie generácie niektoré piesne zachovávate, uchovávate nejako? Áno, tieto. Ja som vďačná Pánu Bohu, že som sa mohla dožiť dnešného dňa. Potom ďakujem rodičom za dar života. Ďakujem mojim súrodencom za veľmi... A teda ešte sa s vami nelúčime, pretože na záver nám zaspievate skladbu. Aká to bude a prečo ste si ju vybrali? Zatiaľ vyhodnotíme dnešnú súťažnú otázku. Dnes sme od vás chceli vedieť, z ktorej obce pochádza naša dnešná hudobná hostka. Ak ste nás pozorne počúvali, tak ste začuli v rozhovore, že je to obec Ďačov v okrese Sabinov a vedela to aj pani Ľudmila Demčáková. Blahoželáme a posielame vám šálku Tešia kolegovia z Banskej Bystrice. Dovidenia.